Ahoj, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Tentokrát sa nachádzame na úplne inej vode ako minulé. Toto je o niečo väčšie, má to 300 hektárov, je to staré štrkovisko. A túto vodu mám obzvlášť rád, pretože som tu kaprársky vyrastal. Tu som chytil svojho prvého kapra na Boilies a viažú sa mi k nej krásne spomienky. Chytať budeme na montáže Hinch Stiff Rig, ktorú si neskôr ukážeme ako zostrojiť. Ráno som zdolal už prvého kapra, nejakých 5-6 kg odhadom. Tak snáď niečo ešte chytíme. Poďme na to. Zábery prichádzajú poväčšinou z rána. Tento kaprík je toho dôkazom. Čo sa týka krmenia, tak vzhľadom rozlohe jazera a malému množstvu veľkých rýb na tejto vode, ten úvodný zákrm bolo niečo väčší, ako som zvyknutý. Krmil som plochu asi 200-250 štvorákov. Krmím Boiliesom, peletami, všetko to bustrujem. Doviezol som si sem novinku chili fruit, redfish fruitka takisto, pretože na tejto vode dobre fungujú ovocné arómy, čiže som dopredu vedel, s čím tu dojdem. Teraz po každom zábere už len dokrmujem, sa snažím koncentrovane krmiť pár lopatík u každej montáži. Keby som tam sypal kvantám návnady, tak by som sa len zbytočne odstavil od záberov. Čiže nevidím dôvod už meniť nič. Ryba pravidelne zobe každé ráno, sem tam nejaký záber po obede urobím. Nemám dôvod už meniť nič na tejto taktike, tak asi takto už zotrvám. Konečne jedna z lepších rýb, 15-20 na Hinch Stiff Rig s plavačkou redfish fruit. OK, ideme opustiť. Ďalšia menšia rybka. Prišla taký nezvyčajný čas po obede. Väčšina rýb mám chytených ráno.
Fajn, teraz je tá chvíľa, kedy zábery veľmi neprichádzajú, tak si ukážeme montáž Hinge Stiff Rig, ktorú používam na tomto jazere. Vertikálnu časť montáže si urobíme z Chodrig monofilu, z tuhého vlasca, z ktorého si odstrihneme asi takýto kúsok 20 cm. Ako prvé naviažeme si obratlík. Tak, obratlík máme naviazaný, úzol ešte poriadne dotiahneme. Tak, zoberieme si zigrigový háčik. Z vnútornej strany prevlečeme cez očko háčika monofil. Nastavíme si požadovanú dĺžku nadväzca. Dneska budeme loviť na takýto kratký, 2-3 cm. A naviažeme ho klasickým uzlom, ako sme viazali kedysi lopatkové háčiky. Angličania tomu hovoria whipping uzol. A urobíme takto 5-6 omotov. Tak, teraz túto zvyšnú časť dotiahneme. Teraz na túto zvyšnú časť si navlečeme krúžok a vytvoríme malé D-čko z vonkajšej strany. Tak. A vertikálnu časť montáže máme hotovú. Ďalšia časť montáže sa skladá opäť z tuhého materiálu, tentokrát je to stúžená šnúrka Maximus. Odstrihneme si takýto asi 15 až 20 cm kúsok a naviažeme obratlík. Urobíme pár omotov, namočíme a dotiahneme. Prebytočnú časť odstrihneme a na druhom konci urobíme si jednoduchú slučku. Dotiahneme. Ako by sa mohlo zdať, montáž máme hotovú, ale nesmieme zabudnúť na jednu veľmi dôležitú vec. A to je tú časť montáže, ktorá nám leží na dne, je potrebné zaťažiť. Pretože by sa mohlo stať to, že plavačka by nám nadvihla celú tú montáž a tým by stratila svoju účinnosť a funkčnosť. Môžeme to zaťažiť bročkom, plastickým olovom, ja to zaťažujem plastickým olovom, robí sa mi s ním lepšie, mám v ňom väčšiu dôveru. Zaťažujem to v mieste spojenia tuhej šnúrky s obratlíkom. A úplne nakoniec, čo by sme nemali na to zabudnúť, je montáž pred nahodením alebo vyvezením vyskúšať v brehu vo vode, ako sa správa. Či to nie je moc tam toho olova, alebo málo zas. Radšej to vyskúšať takto, ako potom nevedieť, ako to tam pracuje, tá montáž celá vo vode a čakať a nedočkať sa záberu. Čiže vyskúšať u brehu a mať v tom istotu, že montáž pracuje na 100%.
opäť jeden z menších, do 10 kg. Čili frutka krásne teče z neho. Vidím, že zobu. Ako ste si správne všimli, tak po 5 dňoch som sa presťahoval. Bolo mi tam trošku pritesno. Celý týždeň som pozoroval, že na tejto strane nikto neloví. Voziť to môžem na to isté miesto, kde som lovil aj z tamtej strany. Takže pokračujeme ďalej v boji. Mám tu väčší kľud. Tento zobral na práve poludne. Čím sa chýlime ku konci výpravy, tak zábery už prichádzajú v podstate celý deň. Zo začiatku bolo len z rána. Tak, výprava nám končí. Suma sumárum, mohlo to byť aj lepšie, mohlo to byť zase ale aj oveľa horšie. Rybu na 10 kg na takejto vode si myslím, že chytí celkom úspech. To tu chytá, vie, o čom hovorím. Je to moja taká domovská voda, takže rád sa tu vraciam. Teraz sa budem venovať trošku menším vodám, opäť stolkrovaniu, skraftim, takže zase možno nejaký na budúce. Čaute.